No tak prvá regenerácia na skúšku. Je to tento akumulátor, ktorý bol, tuším, v Toyote. Neviem. Mám tak pre kontrolu. 16 V, to je na regeneráciu údajne presne. Tuto je medzi týmto je to 900 a 1000 mA, čiže 1 A zhruba. Nabíjací prúd. Ten trojuholníček znamená plne nabité, ale regenerovať sa musí nad tým, čiže preto 16. To sú záporné impulzy. Dáš preč. Regenerácia je síce zapnutá, ale impulzy nejsú, lebo nemajú ísť kam. Šup. Toto by som vypol regeneráciu a ostalo by iba nabíjanie. Takže asi tak. Čaverlo, Béla.